celú existenciu Československa nebola vytvorená taká forma, ktorá by zodpovedala tzv. Autentickej federácie, bola by symetrická, ako sa zvyklo hovoriť a zvykne hovoriť, rovného s rovným. V roku 1946 v slobodných voľbách sa ukázalo, aké odlišné sú národy český a slovenský. Ak v Českej republike vyhrali komunisti, tak Slováci komunistov odmietli. A bolo evidentné, že tento štát je skutočne len akýmsi umelým štátnym útvarom, ktorého existencia je otázna. Po roku 1989 znovu nejakým spôsobom bola slovenská otázka na svete. Dohadovalo sa, že či má byť tento štát federalizovaný tak, že bude jedna spoločná federálna ústava, alebo či budú ústavy tri. Ja som v tom čase sedela pol roka vo federálnom zhromaždení a bola som svedkom aj toho, keď sa začalo rozdeľovať. Najprv sa hovorilo v tom federálnom zhromaždení o tom, že bude pomlčka a zrazu sa tam začali ukazovať ľudia, ktorí verejne začali hovoriť o tom, že sa rozdelíme. Ja som vtedy odišla. Mňa to, priznám sa, dosť pobúrovalo. No a nakoniec sa to stalo. Takže nedá sa povedať, že by sme to my boli nejako oslavovali. Klaus prehlásil historickú vetu, než nejaké experimenty, to radej dva samostatné státy. Dali prednosť politickej moci pred demokraciou, pretože ukazovalo sa, že keby dali referendum, tak by aj na českej strane, aj na slovenskej strane prevažovali tí, ktorí chceli zachovať spoločný štát. No tak sa pýtam, kde boli? Kde bola tá väčšina, keď sme sa delili? To rozdelenie bolo skutočne mimoriadne citlivo spravené. Po 30 rokoch možno povedať, že Česi a Slováci si zostali mimoriadne blízky. 30 rokov je priveľa, ale pre krajinu je to len okamih. Celý vývoj Slovenskej republiky je poznačený tým, akým spôsobom vznikla a hlavne, kto ju vtedy na začiatku reprezentoval. Slovensko malo ten počiatočný štartovací kapitál veľmi pozitívny. Tie problémy, ktoré ale nastali, sa týkali persony Vladimíra Mečiara a jeho zvláštneho štýlu politiky, ktorý bol poznačený autoritárskymi prvkami. Prosím vás, páni poslanci, zabraňte najmä svojim príkladom, aby sa u nás ďalej nepodnecovala intolerancia, nevráživosť, zavádzanie a zastrašovanie ľudí. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn. Jan Pavel II. Si získal srdcia Slovákov a priniesol sem veľkú dávku takého posmelenia práve v časoch, kedy sme o sebe dosť pochybovali, že ako ten vývoj ide. Jan Pavel II. Sa mimoriadne snažil aj o to, aby zmieril prezidenta a premiéra, aby prekonali to napätie, ale bohužiaľ ani jemu sa to nepodarilo. Špecifikum tohto prípadu bolo v tom, že už aj veľká politika Slovenskej republiky nám zasiahla do trestného konania a dokonca tento prípad je špecifický aj v tom, že Slovenská informačná služba, čiže štátny orgán, sa podielal na organizovaní a aj v závažnej trestnej činnosti. Ak je pravdou, a je pravdou, mňa o tom nikto o opaku nepresvedčí, že únos spáchala Siska na čele s riaditeľom Sisky, predsa nemohol predseda vlády o tom nič nevedieť. Vladimír Mečiar vymyslel piruetu, že
šlo o samounos a potom, že to netreba traumatizovať spoločnosť a udelil amnestie. Únos prezidentovho syna znamenal, že Slovensko bolo následne označené za čiernu dieru na mape Európy. Skutok sa nestal. To znamená, že žiadne ovplyvňovanie, objednávanie vraždy nebolo. Rozhodol o tom ten, kto je oprávnený rozhodnúť. Ostatní ste gagají, tárají a pre mňa prdiusí. Poďme! Je prvý! Michal Martikán je zatiaľ prvý! Bola to prvá obrovská medaila aj pre mňa, takisto teda aj v spojení s tým, že aj pre našu mladú krajinu. Bola to veľká emócia. Tu je Michal Martikán na najvyššom stupni. Sme vlastne krajinou, ktorá prakticky polovicu toho svojho inštalovaného energetického výkonu má v stabilných jadrových zdrojoch. Na základe úspešných výsledkov merania z jednotlivých experimentov sme požiadali Úrad jadrového dozoru o povolenie zvýšiť výkon reaktora na nominálny výkon. Je to stavba, ktorá svojím objemom presahuje objem výstavby diaľnic Slovenskej republiky. Tá energetická kríza, ktorá nám teraz hrozí, aj vďaka jadru, nebude možno až taká veľká, ako by nám to hrozilo prípad, že by sa toho jadra úplne zriekli. Ja osobne, keby som mal za takýto najvýznamnejší bod týchto 30 rokov označiť nejakú udalosť, tak ja by som povedal, že to boli parlamentné voľby v roku 1998. Kedy sa končí vláda Vladimíra Mečiara, kedy ľudia jednoznačne v parlamentných voľbách povedali stop takému režimu. A čo teraz mám hovoriť? Poďte, poďme si naspievať. S Pánom Bohom idem od vás. Neublížil som žiadnemu z vás. Všetko dobré. V týchto voľbách utrpel Mečiar víťazstvo, ale to víťazstvo znamenalo porážku, lebo už s ním nikto do koalície nechcel ísť. A táto zmena bola, myslím, tým bodom zvratu, ale že tu máme niečo, čo sa na tú demokraciu trošku podobá. K moci sa dostáva Mikuláš Dzurinda spolu so svojimi koaličnými partnermi a tí jednoznačne otáčajú kurz nielen domácej, ale aj zahraničnej politiky Slovenskej republiky a smerujú Slovenskú republiku či už do Európskej únie alebo Severoatlantickej aliancie. Na 20. február, kedy odštartovala raketa z kozmodromu Bajkonur, sa nedá zabudnúť. Vesmírna misia Štefánik trvala takmer 8 dní. Ukázala svetu, že vesmír patrí nielen veľkým a silným krajinám, ale patrí aj takým krajinám, ako je Slovensko. 90. roky nám ukázali, že človek je najhorším predátorom na tejto planéte. Nám doslova ako huby po daždi rastli zločinecké skupiny, ktoré páchali bohužiaľ nielen závažnú majetkovú trestnú činnosť, ale aj násilnú. Bol postupne zabitý celý rad bosov. V Bratislave pôsobiaci Miroslav Sýkora, Peter Kryžanovič alias Duran, bratia Eduard a Robert Dyničovci, Robert Holub z Košíc, Peter Kalány a Milan Holáň prezývaný Gorila z Kysúc, Pápajovci z Dunajskej Stredy a Jozef Kucmerka alias Ošo z Dubnice. Určite ani predtým, ani potom tak závažná trestná činnosť nebola, teda nebolo toľko obetí. Ako to bolo v trestnej veci, ktorú poznáme pod názvom Pápajovci. Proletáři všech zemí, byli jste si prdel! Ach,
To si by mu nebylo. Čo sa týka kultúry, tak ja mám pocit, že sme naozaj s Čechmi našli nejakú takú zvláštnu cestu, ako keby sme spolupracovali tak, ako keby sa nič nestalo a možno ešte viac. Sme majstri sveta! Fantasticky to znie, fantasticky sa to hovorí. Slovensko vyhralo vo finále 66. majstrovstiev sveta nad Ruskom v dramatickom zápase 4-3. To by som povedal taký najsvetlejší moment, myslím, že aj slovenského, by som povedal, kolektívneho športu a najväčší úspech za tých možno 30 rokov existencie slovenského štátu. Takže my sme na to veľmi hrdí a našim cieľom je vytvoriť nových mladých hráčov, novú generáciu, ktorá možno bude mať v budúcnosti šancu zase bojovať o takýto úspech. Podľa výskumu, ktorý sme robili iba nedávno, kde sme sa respondentov práve pýtali na to, či pociťujú hrdosť na niečo, čo Slovensko za tých 30 rokov čím prešlo. Úplne na špičke sú výkony našich športovcov. Dominujú hokejisti ako hlavný zdroj našej hrdosti, ale pribudol aj Peter Sagan, Petra Vlhová, Nastia Kuzminová, čiže nie je to iba o našich hokejistoch. Vítajte v Európskej únii. Dnešný deň považujem za historický okamih, ktorý dáva Slovensku šancu žiť v slobodnejšom a bezpečnejšom svete. Skoro každý prispel tomu, že tá ambícia Slovenskej republiky stať sa súčasťou najvyspelejšieho spoločenstva na svete Európskej únie a Severoatlantickej aliancie, čiže tej transatlantickej rodiny, že sa nám podarili. Už samotná tá príprava znamenala, že sme sa dostali na politickú aj ekonomickú mapu Európy, že sa nás začali všímať zahraniční investori. Terajší Peugeot Citroën už pristúpil na Slovensko dokonca v roku 2003 a v roku 2004 potom prišiel Hyundai z Kia. Väčšina ľudí je spokojná s tým, že sme členmi obidvoch týchto širších zoskupení a najmä význam nášho členstva v NATO si uvedomujú väčšmi ako v minulosti, a to v súvislosti s vojnou na Ukrajine. Vysoké Tatry prežívajú najhoršie hodiny svojej histórie. Je to skutočná katastrofa, čo sa tam udialo hore. Je to všetko obrovské, obrovské plochy, ktoré sú úplne vyvrátené. Tie tragické udalosti, ktoré sme za 30 rokov spoločne zažili, napríklad výchrica vo Vysokých Tatrách alebo povodeň, ktorá priniesla veľa obetí na životoch, tak samozrejme toto ľuďmi dostatočne otriaslo a mnohí aj prejavili nejakú solidaritu aj empatiu. Tragicky sa skončila cesta autobusu, ktorý viezol veriacich prevažne z obcí Poproč, Rudník a Medzev. Výsledok havárie je tragický. 11 mŕtvych a asi 24 zranených. Čo to, kto to príči na tomu? To nie je možné. Oh, Bože! Pri dedine Hejce havarovalo slovenské vojenské lietadlo. Lietadlo bolo vidieť, ako letelo len asi 5 minút a potom sa to náhle stalo. Videli sme niečo, čo nikomu neželám. Ruky, nohy, hlavy, všade naokolo. Je o obrovskú katastrofu, ktorá skutočne má obdobie. Pre Boha, však mi skoro auto odletelo. Výbuch vo VOP Nováky ľudí šokoval. Sme utekali, popri tom ma zachytil aj druhý výbuch. Vyšetrovanie tragédie v Polomke. Tragédia si vyžiadala 12 obetí. Bolesť, ktorú spôsobila tá nehoda mne, bola minimálna proti tej, čo som videl a čo som prežíval na svojimi stratenými priateľmi. V Starej Banskej chodbe vznikol požiar okolo 7 hodiny ráno. Na základe výpovedí svedkov pravdepodobne došlo k výbuchu sekundárnych horľavých plynov nahromadených následkom požiaru.
5 obetí a desiatky zranených hlásia po výbuchu plynu v 12 podlažnej bytovke na Mukačevskej ulici v Prešove. Moja dcera bývala na 12. I manžel tam zomrel. Idete z roboty a ste bezdomovec. Musím povedať, že na Bratislave a na Slovensku mal oči celý svet. Dobrý deň! V roku 2005, keď sem zavítali dvaja najsilnejší muži, George Bush z Washingtonu, Vladimír Putin z Moskvy, vtedy nás v tom období volali, že sme tiger strednej Európy. Po tých rokoch zložitého imidžu, ktorý sme mali odrazu, Slovensko bolo miestom, ktoré vzbudzovalo úctu, rešpekt. Ja by som rád podporil svojich amerických kolegov. Som si absolútne istý, že demokracia nie je anarchia. To bolo už ich 11. stretnutie, takže oni sa stretávali veľmi často. Za posledných 15 rokov v Rusku nastal úžasný pokrok. Je to fantastická premena národa. Dokonca ešte v tom čase zo strany Busha bola smerom k Putinovi aj nejaká dôvera, ktorú postupne stratil. Na túto návštevu už dnes spomíname ako na obdobie, kedy sme si mysleli, že Spojené štáty a Ruská federácia budú zabezpečovať celosvetovú stabilitu, mier, ale bohužiaľ ten vývoj tomu nedal za pravdu. V roku 2007 ma CERN zvolil za viceprezidenta CERNu, čo je veľmi významný post v najlepšom laboratóriu na svete. Si myslím, že na Slovensku máme aj špičkovú vedu. Máme trebárs profesora na Oxforde a že Slovák je profesorom na Chicagskej univerzite, tak to sú naozaj veľké veci. Čo predstavovala kráľovná Viktória v 19. storočí pre britské impérium, tak zhruba to isté znamenala v 20. a 21. storočí Alžbeta II. K jej najobľúbenejšej činnosti prezentačnej, ktorú naozaj robila s láskou, bola návšteva rôznych krajín sveta. Preto aj prijala pozvanie Ivana Gašparoviča a prišla aj na Slovensko. Vítala ich vláda na letisku, potom sa presunuli na Devín, kde odhalila pamätník obetiam železnej opony. A keďže sa vedelo, že Alžbeta II. Miluje škótsku Vysočinu, tak ju zobrali hostitelia do Vysokých Tatier. My sme s prijatím eura neváhali, prijali sme ho hneď, ako to bolo možné a urobili sme dobre. My sme závisli jednak na zahraničných investíciách a potom samozrejme na exportoch do zahraničia. A v tom prípade je veľmi výhodné, keď používame menu, ktorá je svetová mena. Každá vláda čelila rozličným podozreniam z korupcie, napojenia politickej elity na elitu ekonomickú a práve kauza Gorila bola jednou z tých najväčších kauz, akú sme od roku 1993 až do dnes zažili. Ja aj viete, čo materiály, ktoré unikajú akože z SIS, sú materiály, ktoré viete vyrobiť na kolene, hocikedy. To nie je problém. Ak to bude mať relevanciu trestnoprávnu, budeme konať. Popisovala korupčné správanie niektorých ministrov druhej Dzurindovej vlády. Keď sa verejnosť dozvedela, akým spôsobom sa kupčí so štátnym majetkom, tak ľudia vyšli do ulíc, pretože si predstavovali politiku úplne inak. Je nemožné sa tváriť,
že dnes dokážeme my tu v srdci Európy, sami ako Robinson, riešiť problémy, ktoré nás obklopujú. Keď vznikla vláda Ivety Radičovej, tak sa hovorilo, že to bude vláda reforiem, ale čo skoro sa ukázalo, že je to vláda problémov. Spojenie hlasovania o dôvere vláde s hlasovaním o rozšírení eurovalu považujem za vydieranie. Rýchly pád vlády Ivety Radičovej kombinovaný práve s kauzou Gorila spôsobil, že Robert Fico vystrelil skutočne do výšok a mohol zostaviť takú vládu, ktorá vlastne na Slovensku nemá obdoby. Ja som mal taký tajný sen. A ten tajný sen bolo získať 1 milión voličov, čo sa nám nepochybne podarilo. Tým, že druhá vláda Roberta Fica bola vytvorená len jednou politickou stranou, tak sa zmenšila možnosť kontroly, ktorá sa bežne deje vo vládnych koalíciách. Bolo to zároveň aj obdobie, kedy začali vystupovať do popredia také mená ako Marian Kočner, Göderovci, že tu existujú nejaké prepojenia medzi vládou a povedzme ľuďmi, ktorí predávajú zbrane. Boli teda konštatované dve strelné poranenia u družky novinára pravdepodobne do hlavy a u samotného novinára do hrude. Ja to rozputám peklo, to vám to sľubujem. Vláda Slovenskej republiky vyhlasuje odmenu vo výške 1 milión eur každej osobe, ktorá poskytne akúkoľvek relevantnú informáciu. Po tejto vražde vyšli desiatky tisíc ľudí do ulíc, lebo chceli ukázať vtedajšej vláde opäť Roberta Fica, že toto nie je ich predstava o slušnom Slovensku. Ale blesky Rómu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebral. Tie desiatky tisíc ľudí v uliciach zlomili politický krk Robertovi Ficovi. Dámy a páni, ja sa vôbec s vami nelúčim. Pán Kočner, čo hovoríte na rozhovor? Hovoríte na rozhovor, pán Kočner. Ja som sľúbila svojim deťom, že sa postavím ku hrobejku jednému i ku druhému a im poviem, že konečne spravodlivosť zvíťazila na Slovensku, ale bohužiaľ asi nie. Máme prvý prípad ochorenia COVID-19 na Slovensku. Pacient je izolovaný. Pandémia bola udalosťou, ktorá spoločnosťou nesmierne otriasla a zasiahla ju vo svojom kľúčovom fungovaní. Vidím, že už každý mele pomaly z posledného. 60-61. Ľudia museli naozaj zmeniť svoj spôsob života. Nikdy sme nemali lepšiu príležitosť na ukončenie pandémie. Ešte tam nie sme, ale koniec je na dohľad. Ja urobím všetko preto, aby Slovensko v dohľadnej dobe malo vládu, na ktorú knižky dejepisu budú spomínať, že to bola tá najlepšia vláda, ako kedy Slovensko malo. Vhupli do jednej krízy in medias res a museli následne riešiť všetky tie ďalšie krízy. Pozitívnou stránkou bolo to, že vláda skutočne asi prvýkrát nechala voľné ruky polícii. Pápež František tu bol prvýkrát, ale zanechal takisto mimoriadne hlbokú stopu. Zaujímavé, že oficiálne sa nepovedalo, kvôli čomu prichádza. On žiadal, že by sa chcel stretnúť s mladými ľuďmi a že by chcel poznať to najchudobnejšie, čo Slovensko má. Mal odkazy pre oveľa širšiu globálnu komunitu, pretože jeho stretnutie so židovskou komunitou na Rybnom námestí alebo tá bohoslužba vo východnom obrade
tá bola zameraná na dialog medzi Východom a Západom. A vidíme, čo sa teraz deje. Rokovať budeme, až keď bude splnená naša základná požiadavka, a to je odchod Igora Matoviča z vlády. Ja mu nebudem veriť, že mi povie, že však keď ty teraz odstúpiš, my potom tým ľuďom pomôžeme. No ne. Vláda Igora Matoviča bola charakteristická neustálým konfliktom, neustálými napätými vzťahmi medzi koaličnými partnermi i nakoniec skončila predčasne. Pád demokratickej, protikorupčnej a reformnej vlády. Vážený pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán premiér, pred malou chvíľou som odvolala vládu Eduarda Hegera. Prešlo 30 rokov a malo by to byť vlastne také obdobie, taká chvíľa, skôr nejaká jubilejná, a zaželala by som nám, aby sme ako občania nepoľavili v nejakom takom občianskom aktivizme, lebo to je silná stránka slovenskej spoločnosti. Slovensku do ďalšej 30-ky želám, aby malo múdrych politikov, aby malo múdrych voličov. Aby sa naučili vládnuť tejto krajine. Aby prekvitala. Aby Slovensko dokázalo vybudovať aspoň takú modernú a inovatívnu ekonomiku, ako má Česko. Aby sme si vzájomne pomáhali. Aby sme sa tak nejak trošku upokojili, aby sme sa všetci navzájom počúvali. Aby tej trestnej činnosti bolo čo najmenej. Nech má veľa športových fanúškov, takých, aký mal aj doteraz. Mier, pokoj, aby mladí ľudia neodchádzali z našej krajiny a vnímali, že toto je ich domovina, ktorú musia ďalej rozvíjať.